Divadlo Andreja Bagara pracujú ako včeličky a chystajú nové inscenácie, preto tu máme ďalšieho hosta. Vítam vás. Krásny deň. Nová inscenácia Z ručky do ručky sa volá. Áno. Vy tam hráte jednu z postav. Áno. Ale teda najskôr by som vás predstavil, Karin Olasová, herečka. Áno. Tak ja som dostala takú príjemnú ponuku účinkovať v podstate po 20 rokoch v Nitrianskom divadle. Áno. Inak hráte? Inak hrám v divadle Nová scéna v Bratislave. Tam som v podstate zamestnaná. Oni si ma tak trošku požičali do tejto inscenácie a za čo som veľmi vďačná, pretože je tam úžasný kolektív, úžasní ľudia a skvelý tím, takže veľmi sa tešíme na premiéru. Hovorili sme o tom, že si vás zavolali do Nitrianskeho divadla. Áno. Kto to bol konkrétne, ak sa môžem opýtať? Ak to môžem teda, ale tak to je normálne verejne známa vec. Jednak ma veľmi dobre pozná dramaturg divadla Svetozar Sprušanský a aj pán režisér, ktorý to režiruje, Stanko Slovák. V podstate my sa poznáme už tiež takých dobrých 20 rokov. Áno. My sme spolu účinkovali v projektoch, pretože on väčšinou účinkoval ako herec, ale on medzi tým vyštudoval aj režiu, takže v podstate momentálne sa venuje, ale to vám už povie určite on sám. My tu budeme mať hostia, samozrejme. Tak ja sa že už sa viac menej viacej venuje tej režii a čo je, ja som mu to ani nestihla povedať, ale je to veľmi dobrá voľba, lebo skutočne spojiť herectvo s režiou je úplne asi tá najlepšia varianta. Takže. O tom sa s ním porozprávam určite. Aby sme prešli k tej inscenácii, čo tam hráte za postavu? Hrám tam Lindu Svonovú, v podstate manželku hlavného hrdinu. Tak je to tam vedené v tej inscenácii. V podstate celú tú inscenáciu ťahajú a padá to a stojí na dvoch hlavných hrdinoch, na Normanovi Bassettovi a rozmýšľam, ak sa volá môj manžel, Erikovi Svonovi, teda mojom manželovi. A oni nejakým spôsobom sa snažia oklamať a prekabátiť sociálnu poisťovňu. A samozrejme, myslím si, že v reáli by sa to asi nedalo, lebo nemyslím si, že by u nás na Slovensku niekto zo sociálnej poisťovne reagoval tak, ako tam reagujú naši hrdinovia a že by boli natoľko naivní, že by niečomu takému uverili, ale vznikne tam veľmi veľa krásnych situácií a veľmi vtipných. V podstate ja napriek tomu, že ako herec som si to dávno prečítala, už na čítačkách sme sa smiali a stále sa smejem na každej skúške a mám pocit, že ten smiech je taký zotrvačný. Áno, že v podstate tam nie je ani nádych na to, aby človek sa prestal smiať. Tak dúfam, že to aj diváci budú tak vnímať. Takže ako sa my. Dostávame k tomu, že, čo sme ešte nepovedali, že je to komédia. Komédia, je to komédia, absolútne dokonalá komédia. Už len dokonale to zahrať. Aha. Tak sa modlite za nás, aby sme to zvládli. No tak dúfam, že ste talentovaná, dobrá herečka, tak to bude dobré. Tak to už nechám posúdiť na divákov, ale ide o to, že naozaj veľmi skvelí herci. V podstate v Nitrianskom divadle sú všetci skvelí herci. To si tiež myslím. Kto tam hrá ešte okrem vás tej inscenácie? Tak je tam Martin Nahalka, Martin Šalacha, Alenka Pajtinková, Euka Pavlíková, Janka Kovalčíková, ešte za tie dámy, aby som povedala, Janko Grešo, Ivanko Béla Vojtek, Branko Matuščín, Romanko Poláčik. Dúfam, že som nikoho nevynechala. Joj. To je toľko veľa vás. No 10 nás je, takže teraz neviem, či som všetkých vymenovala. No nevadí. Ja som sa dočítal o vás, pre mňa to bola taká celkom zaujímavá vec, ako ste sa do toho Nitrianskeho divadla dostali už po druhý krát. Áno, po druhý krát. To mi porozprávajte, to je zaujímavá vec, ma to veľmi pobavilo. Je to asi tak približne po tých 20 rokoch. A pred tými 20 rokmi sa stalo to, že Lenka Barilíková čakala bábetko svojho synčeka a ja som v podstate bola ako záskok a zastúpila som ju, takže som bola prepožičaná do rozprávočky Princezna Zlatohláska. Inak Janko Grešo mi hral vtedy otca, kráľa. A ja ste tam hrali tú Zlatohlásku? Áno, tú Zlatohlásku. Jasne. Aj Biba Ondrejková tam bola, Majkola Buda mladší, aj Ičo Hlaváček, takže je to už dosť dávno. A teraz v podstate som sa dostala k tej roli, viac menej kvôli tomu, že Kristýnka Turianová, tiež ju čakajú krásne povinnosti matersko-rodičovské. Takže som. Takmer taká istá situácia ako pred tými 20 rokmi. Áno, takmer. To je krásna náhoda. Až na to, že tentokrát mám naozaj možnosť zažiť celý ten skúšobný proces, ako sa patrí.
Predtým to bol vyslovene záskok, teraz idete pekne od začiatku. Áno. No perfektne. Takže mám možnosť si vychutnať tú atmosféru celú toho nitrianskeho divadla a to, ten skúšobný proces. Ako sa vám skúša? Ja si myslím, že vynikajúco. Dúfam, že to nezakriknem, lebo ešte máme predsa len 3 týždne do premiéry. Ale je to... Ja sa v podstate každý deň čudujem, pozitívne čudujem a som v údive, keď prídem do divadla a väčšinou je všetko tak dokonale pripravené a všetci sú v podstate plní energie a entuziasmu. Neviem, či to je len hrané, ale mám pocit, že je to skutočne tou náladou a tým, že to... To teleso a celé to divadlo dýcha tým divadlom a každý to tam má rád. Od technika počnúť z rekvizitára až po všetkých okolo, s tým majú vôbec niečo spoločné. Takže príjemná atmosféra, áno. Sranda na skúška. Áno, tak človek by si povedal, že to takto sa pracuje. Na novej scéne sa tak nepracuje. Ale samozrejme, že pracuje. Vždy je všade, akože hlavne, keď je to komédia. Mm-hmm. Ale niekedy sa komédia paradoxne robí veľmi ťažko. Záleží naozaj... Humor sa niekedy robí veľmi ťažko. V podstate je slzami pokropený, ale to by som preháňala. V tomto prípade naozaj sa tam zišiel veľmi dobrý tým ľudí a že majú naozaj všetci z toho radosť a dobrú náladu. Tak uvidíme. Dúfam, že to prenesieme aj na tých divákov, lebo to neznamená, že keď sa bavíme my a že keď nás to baví, že to bude baviť aj ich. Ale ten text je tak dobre napísaný, že si myslím, že snáď to bude všetko v poriadku. Tak ja vám prajem, nech sa to určite podarí a ten smiech sa prenesie, ten váš smiech, nech sa prenesie aj na diváka. Áno, no ďakujem, budeme sa pekne, že ste navštívili našu televíziu a porozprávali nám o novej premiére. Ďakujem veľmi pekne a ešte prajem nádherný deň. Aj vám a prídem sa pozrieť. No to by som prosila, ale nie. Dobrom, tešíme ďakujem. Sa. Ďakujem, doby. Ďakujem. Našim ďalším hosťom v štúdiu je Stanko Slovák, režisér predstavenia Z ručky do ručky, chystajúca sa premiéra nová v divadle Andreja Bagara. Vítajte. Ďakujem pekne, dobrý deň. Tak na začiatok by ste nám teda mohli povedať, Stanko Slovák, čo robí v Nitre, ako sa tu objavil? Tak Stanko Slovák sa v Nitre narodil, takže... Áno, to som vedel, prečítal som si. Ale, takže to je to taký pekný návrat do Nitry a prežil tu 13 rokov svojho detstva, veľmi pekného v Nitre. A samozrejme potom peripetie v Bratislave a nakoniec som zakotvil už v roku 94 v Brne na štúdiách na JAMU. Mm-hmm. A už tam ste študoval réžiu? Ja som študoval najskôr muzikálové herectvo a potom aj réžiu činohernú. Takže a popri divadle, v ktorom som už veľmi dlho, tam hosťoval som tam od roku 96, potom už som bol v angažmá, myslím, od roku 99 alebo 2000. Je to Mestské divadlo Brno, takže... Poznám Mestské divadlo Brno. A teraz ste tam v stálom angažmá. Ja som v angažmá. Ako režisér alebo ako muzikálový herec? Ako herec, ale mám povinnosť dve režie za rok robiť, takže... Takže je to takáto moja domovská scéna. Jasné, jasné. Slovák bol nitriansky výborný, ešte stále je, ale už nie nitriansky herec, to je váš otec? Áno, Marian Slovák je čistá zhoda okolností, nič viac. Čistá zhoda okolností, že je to váš otec. Takže Brňák, ako sa dostal do divadla Andreja Bagara? Hoc Nitran? Áno, ja aj keď viem, že je to správne Nitran, ale nemám... Neviete si zvyknúť? Ako správny Nitrančan. Ako správny Nitrančan, ja si tiež neviem zvyknúť. Vždycky si to musím ešte tak dve sekundy predtým. Áno. Nitran. My sme sa bavili s pánom riaditeľom Grešom, je to tak asi 2-3 roky späť o tom, lebo on sledoval tie moje práce a videl nejaké veci, čo som robil nie len u nás v Brne, ale aj vo Zvolene, lebo ja som aj vo Zvolene režíroval dvakrát. Takže tak ma oslovil, najskôr to bol pán Grešo, ktorý, a myslím si, že sú to 2-2,5 roka naspäť, s tým, že to by bolo pekné, keby si aj v Nitre niečo pre nás urobil, nejakú komédiu alebo čo. Niečo, na čom sa... Nevedelo sa vtedy ešte, že sa nevedelo, len to bola taká tá predbežná, som vravil, že samozrejme rád v Nitre, ešte naviac v Nitre, samozrejme, pretože zamilované mesto a dobré, výborné divadlo. A som presvedčený, že je to jedno z najlepších divadiel vôbec na Slovensku, divadlo Andreja Bagara. Nie, že by ostatné boli zlé, ale aj skladbou, aj repertoárom, aj hercami a herečkami, samozrejme tým, že ten súbor je taký, aký je a sú to kvalitní herci, ktorí... No, a je vidieť na nich, že majú takú tú
A ja sa ospravedlňujem za moju slovenčinu, lebo už som 20 rokov preč. Česky sa tomu hovorí prúpravu, že vidieť, že hrajú aj komédie, aj drámy, aj muzikály, takže oni sú naozaj veľmi flexibilní. Ona tá dramaturgia v tom Nitrianskom divadle je postavená tak, že tí herci sú naozaj na všetko, všestranní. Áno, na všetko, takže to je veľmi podobné aj s našim divadlom, preto ja som neváhal ani chvíľku a potom cestou sme sa vlastne aj s pánom Sprúšanským, s dramaturgom, so Svetom už bavili konkrétnejšie, čo by sme hľadali, ako by sme hľadali, čo by sa hodilo do dramaturgie tejto sezóny. Náš pán riaditeľ, pán Moša, pustil, čo predsa len je to 7 týždňov, takže aj nemám tým pádom ani záväzky u nás, čo, alebo keď mám, tak nie sú tak veľké, aby som nemohol odísť. Alebo... Takže nependlujete medzi Brnom a Nitrou každý druhý deň, nemusím každý že večer deň, hrám predstavenie tak, v Brne tak, a na druhý deň mám ráno v Nitre skúšku. Že aj tá skladba toho vlastne septembra, októbra bola taká, že mi takto náš pán riaditeľ išiel v ústrety a tým pádom to je tak, že ja prídem v pondelok ráno a môžem ísť v piatok alebo podľa toho, či skúšame v sobotu. To sa dostávame k tomu teda, že s tým dramaturgom Sveťom Sprúšanským ste prišli na nejaký titul? Áno, prišli sme na titul, ktorý z hodou okolností sa na Slovensku ešte nehral. Je to by ste nám mohli teda porozprávať. Je to zmieňované z ručky do ručky a je to slovenská premiéra. V českých divadlách sa hráva tá hra pod názvom Habaďúra. Napísal ju Michael Kunit, čo je syn Reja Kunio, slavného autora komédii. A toto tu je, sa aj hrali jeho komédie. 1 plus 1, áno, 2 plus 2. Tieto. Takže on je veľmi nasadzovaný, Rej Kuni, a tento malý Kuni, jeho syn nie je o nič nešikovnejší, naopak je tiež veľmi šikovný a zručný ako dramatik. A volá sa to, tá hra sa volá v originále Nájomníci pána Svona, alebo ešte mám pocit, že v angličtine je to Cash on Delivery, alebo tak to nejako, ale my sme sa dohodli s pani Rupeltovou, ktorá to prekladala, a so Svetom Sprúšanským ako dramaturgom, že sa nám páčilo, že je taký pekný, slovenský vyslovený výraz z rúčky do rúčky, a je to, neviem, bola tu aj Karinka Lasová, ktorá možno trošku o tom hovorila. Ale veľmi jemne, ja som si vás schválne nechával ako tú tému pre vás, aby ste nám to ako režisér predstavenia povedali tak fundovanejšie. Nie, že by to Karinka nevedela fundovanie. To určite nie, to som tým nemyslel, ale predsa len režisér je režisér. No a tak je to chutná hra, samozrejme bláznivá, lebo sú tam veci, a to tak býva pri tých konverzačných a aj situačných, lebo ona je tak pol na pol, situačná aj konverzačná komédia, že vznikajú bláznivé situácie na základe lží, lebo tí dvaja hlavní predstavitelia, teda Erik Svon a jeho podnájomník Norman Bassett, sa dostávajú do takého kolotoča lží, ktoré vlastne oni iba dvaja vedia, čo robia, a celé sa to zaplieta okolo toho, že Erik Svon prišiel o prácu a nevedel, ako to má povedať svojej žene, a z hodou okolností mal nájomníka, podnájomníka v tom dome svojom, ktorému prišiel šek nejaký z poisťovne sociálnej, a on si to prebral a začal využívať tú sociálnu poisťovňu a začal tam prihlasovať vymyslené mená vymyslených ľudí, vymyslené choroby, vymyslené postihnutia, a začal inkasovať od sociálnej poisťovne veľké peniaze. A jedného dňa mu príde kontrola. Príde inšpektor, ale za účelom, že chce iba niečo preveriť, zistiť, podpísať formulár, povedať, že má Erik Svon nárok ešte na ďalšie pripoistenie. A samozrejme, ten kolotoč sa rozbehne týmto smerom. A tie lži sa začne zamotávať jedna do druhej. Tak, a zámenu postava, tak a to samozrejme, ja to môžem úplne celé odrozprávať, ale to nechcel. Pretože aj ten divák by chcel niečo z toho vidieť. Presne tak, ale aby, poviem aj pre vašeho televízneho diváka, aby bolo jasné, že je to popis stavu sociálneho nejakého systému, ktorý v žiadnom prípade nie je dokonalý, ale nie je ani nedokonalý, lebo samozrejme ten autor pracuje s tým, že sú tam situácie, v ktorých by asi reálny inšpektor sociálnej poisťovne neuveril tomu samozrejme, až takto, takže on zaobchádza aj s tými povahami tých ľudí všetkých, ktorí sa tam objavia trošku nadnesene, takzvané. Ale z toho vznikajú tie crazy situácie, takže
Takže všetko vlastne v tom dome jednom, lebo je to jednopriestorovka, tak v tom dome toho Erika Svona je všetko možné. Preto aj v originále sa to volalo Nájomníci pána Svona, áno, lebo ich áno. bolo toľko, že ani on sám už nevedel, koľko ich má. Takže v tom tkvie tá zápletka toho, tejto veľmi peknej a zručne napísanej komédie. Z ručky do ručky napísanej komédie. Áno, z ručky do ručky napísanej komédie. Takže bude to švanda veľká, predpokladám. Ja, my sa šúlame. Karin nám už prezradila, áno, že sa veľmi dobre zabávate. A veríme, že to preneseme aj na diváka. Že divák pochopí aj ten náš zámer, lebo ja sa snažím vždy, keď robím nejakú hru, tak sa snažím ctiť autora, lebo si myslím, že je to tak správne a je veľa výrazov, ktoré sa nedajú zverejniť na to, že ako ho neničiť, toho autora. A preto sa snažím ísť po linke toho textu a tých situácií, vytvárať tie situácie aj pre hercov tak, aby im chutili, lebo najhoršie je, keď hercovi nechutí to, čo má hrať a má to preniesť na niekoho iného. Samozrejme. Takže sa snažím aj vychádzať nielen typologické, ale aj z tých hereckých výkonov hercov a skladať to tak, aby aj oni sa bavili a budú sa baviť aj ľudia. Tak zatiaľ sa vám darí, dúfam? Verím. Ľudia, ktorí prišli sa pozrieť, lebo sú v tom týme ako keby scenograf, choreograf, tak tí chodia tak raz za čas a tak tí, našťastie od nich mám také zadné oči, oni vedia, toto je výborné, toto trošku dlhé, toto kratšie, ale... Choreograf je tam, že sa tam bude tancovať? Nie, tancovať, je to pohybová spolupráca, lebo je tam jedna postava, ktorú hrá Roman Poláčik. A on celú druhú polovicu, teda celé druhé dejstvo, preleží a títo dvaja s ním musia manipulovať. Takže vlastne máme ako keby na to Martin Pacek, sa volá, docent na DAMU v Prahe. Veľký gagman slávny, on založil Veselé skoky, sa volala tá skupina gagmanská. A takže on mi v tomto pomáha tiež, lebo je to také až v niečom až trošku fyzické divadlo, áno, takže áno. Nie som úplný expert na to, ale je, on je, takže jasné, je to fajn, že je s nami. A okrem toho je tam scenograf pán Milfight, je to taký tým, s ktorým ja pracujem vlastne u nás v Brne alebo rôzne. Pritiahli ste si týchto svojich do Nitry. Áno, lebo sme zvyknutí na seba a boli sme spolu aj v tom Zvolene a boli sme spolu v Meiningene v Nemecku, a takže sú to ľudia, ktorí ja na nich počujem, oni na mňa počujú, takže to také, je to pri, okrem toho, že im dôverujem a oni asi aj evidentne mne, tak je to ešte aj samozrejme príjemná tá spolupráca. Iba som chcel povedať, že to je pán scenograf Milfight, kostýmovaná návrhárka Andrejka Kučerová, hudbu nám skladá pán Con, Karel, takže dúfam, že som nezabudol na niko. Pani Rupeltová preložila prvýkrát túto hru do slovenčiny a dramaturgom je pán Sprušanský. Sme pozdravili. Takže skúša sa, premiéra bude? 6. novembra. 6. novembra. 7. sú dve premiéry, 6. 7. To je... Že samozrejme pozývame všetkých. Áno, určite. Keď nestenú premiéru, tak samozrejme. Dúfam, že sa bude hrať dostatočne. Mám pocit, že už v tom novembri sú tam asi 5 repríz ešte, alebo 6, takže ja verím, že hej. Že to bude úspešná inscenácia. Prajem tejto komédii 100 repríz aspoň, aby sa ľudia pobavili, lebo... Ja si myslím, že by ľudia mali občas, nie že by divadlo malo len baviť, to v žiadnom prípade, ale niekedy je to dobré, keď človek príde a vypne. No a na záver teda, keď skončíte tu vnitre, čo vás čaká, niečo zaujímavé? Čo ma čaká? Mňa okrem návratu naspäť do Brna? No, mňa čaká samozrejme rodina, práca v Brne. Okrem hrania, aj keď hovorím, že teraz tá skladba toho repertoáru pre mňa bola taká, že nemusím moc hrať, tak mám tam nejaké predstavenia, ktoré odohrám potom na konci novembra a decembra, ale hneď, ako sa vrátim, tak hneď 6, 7, 8, 9, 9. novembra začíname skúšať u nás tiež vlastne to česká premiéra, ale rakúskej komédie, ktorá sa volá Červené komety, po slovensky česky Červené komety. A je to ďalšia taká crazy vianočná vec, na ktorú sa veľmi tešíme, máme premiéru na Silvestra. A potom, a to sa nesmierne teším, teda nie, že by som sa netešil na nič to, čo robím, ale na niečo z toho, čo robím, lebo som taký tešivý človek, ale idem robiť v Evangelium o Márii v našom divadle, tiež vlastne prvýkrát v češtine, a bola slávna slovenská inscenácia, ktorú režíroval Jožko Bednárik na Novej scéne v 92. Áno, si to pamätám. A bola prekrásna, ja si to tiež pamätám ešte ako taký
puberťák a mám strašne obrovskú radosť, že ma to stretlo a že tento titul, ktorý sme si vybrali, môžeme uskutočniť aj v Brne. Takže, tak dúfam, že sa to podarí, prajem všetko dobre. No ale hlavne pred nami je tá nová premiéra. Teraz myslíme na z ručky do ručky. Fuj, nechcem vás kopať do zadku, ako takto pred televíznymi obrazovkami. Čert vás zober. Tak nech sa všetko zadarí, nech hlavne ľudia chodia do divadla, ano. Nech sa im páči. Áno, ako sa hovorí vnitre, do divadla. Do divadla, nech prídu. No a vám ďakujem, že ste nás navštívili. Ano. Ďakujem pekne za pozvanie a všetko dobré. Aj vám. Ano.